Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom krátkom videonávode, ktorý je určený prenajímateľom. Dnes sa budeme venovať službe cash management. Ak patríte medzi majiteľov nehnuteľností, ktorí sa z rôznych dôvodov nemôžu alebo nechcú aktívne podieľať na zháňaní nájomcov do svojej nehnuteľnosti a kontrola plnenia nájomnej zmluvy, táto služba je určená práve vám. Priebeh realizácie je veľmi jednoduchý. Po vašej registrácii na našej stránke www.roveservices.eu sa dohodneme na dokumentačnej obhliadke. Vašu nehnuteľnosť nafotíme profesionálnym fotoaparátom a pripravíme zaujímavú videoprezentáciu, vďaka ktorej sa stane inzerát atraktívnejší. Sme hrdí na to, že sme minimalizovali bytovú turistiku. Vďaka nám nebudete robiť zbytočné obhliadky s neserióznymi záujemcami. Náš aj váš čas je drahý a preto spolupracujeme len so záujemcami, ktorí splnia vaše podmienky. V prípade, že potenciálny nájomca prejaví záujem o obhliadku, registruje sa na našej stránke. Do dotazníku vyplní základné údaje a keďže máme k inzerátu pripojenú aj videoobhliadku, zväčša sa nám stáva, že nájomca príde na obhliadku rozhodnutý a nehnuteľnosť si prenajme. V prípade zaneprázdnenosti vaša prítomnosť na obhliadke nie je nutná a maklér ju bez problémov absolvuje sám. Po nájdení vhodných záujemcov vypracujeme nájomnú zmluvu s minimálnym trvaním 12 mesiacov. Zmluva bude spĺňať všetky právne štandardy a jasne určí všetky podmienky nájomného vzťahu. Počas celého trvania spolupráce budeme dohľadať na komunikáciu s podnájomníkmi, vykonáme osobnú kontrolu nehnuteľnosti a budeme dohliadať na včasnú úhradu platieb. Pozrime sa, ako funguje táto služba v praxi. K dohodnutej reálnej trhovej sume, napríklad 400 eur, si pripočítajte našu pravidelnú mesačnú províziu vo výške 8,33% a výsledná suma nájmu bude 433 eur a 32 centov. Podnájomník zaplatí plnú sumu realitnej agentúre na základe podnájomnej zmluvy. My si odúčtujeme províziu a zvyšnú časť odošleme na váš účet. Ak máte záujem, platby za energie, teda elektrinu, plyn a platby správcovi môžeme vykonávať pravidelne z nášho účtu. Zostatok platby vám odošleme na účet. Prostredníctvom prístupu do našej databázy budete mať možnosť kontrolovať vykonané platby, ktoré evidujeme potvrdením z bankového výpisu. Ak vás služba zaujala alebo sa chcete dozvedieť viac informácií, zaregistrujte sa práve teraz. Nemusíte čakať na ukončenie nájomnej zmluvy. Registráciu môžete vykonať kedykoľvek počas trvajúceho nájomného vzťahu. Do pozornosti by som vám rada dala aj ďalšie služby určené prenajímateľom, a to prenájom s bonusom 100 eur od realitky alebo prenájom Max Plus. Dovidenia na budúce.